Je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a Šalom. Milí priatelia, srdečne vás všetkých pozdravujem a dnes môžem povedať s láskou svätého Jozefa, Pánovho pestúna, ochrancu svätej cirkvi, ochrancu svätej rodiny. Na podnet viacerých sme sa rozhodli a som sa ja sám rozhodol, že od 15. februára do 19. marca by sme urobili 33-dňovú prípravu na zasvetenie sa svätému Jozefovi. Dôvodov je niekoľko. Jednak tento čas, ktorý žijeme, je skutočne čas svätého Jozefa, kedy nám Otec nebeský chce dávať svätého Jozefa stále viac a viac do popredia, aby sme ho stále viac a viac poznávali aj milovali. Jednak časy sú veľmi ťažké a my ho veľmi potrebujeme, svätého Jozefa, pretože tá temnota duchovná, ktorá je okolo nás, ten svet temnoty, knieža temnoty, diabol, sa snaží všetkými svojimi silami, aby ukoristil duše, aby sa zmocnil myslí, zmocnil srdc, a my mu v tom chceme zabrániť. Jednak ešte chceme veľmi duchovne vyrásť a k tomu veľmi potrebujeme svätého Jozefa. On je skrytý poklad, ktorý bol vo veľkej skrytosti, ktorý bol vo veľkej jednoduchosti, ale ktorý je veľmi svätý, pretože nie je možné, aby pri Božom synovi bol niekto, kto by nebol svätý. A vieme, že najsvätejšia zo všetkých je naša nebeská Matka Panna Mária. Svätý Jozef je hneď pri nej, hneď pri dieťati Ježišovi. Tak vieme, aká veľká svätosť bola vo svätom Jozefovi. A takisto ešte chcem povedať, že čo sa týka svätého Jozefa, prežili sme počas roku svätého Jozefa veľmi veľa príhovoru, veľmi veľa obrátení, veľmi veľa zmien, veľmi veľa zásahov pomoci v materiálnych veciach, vo veciach zabezpečenia manželstiev, rodín. Veľmi veľa naozaj obratov v živote. Diali sa najrôznejšie situácie, ktoré nebolo možné nejako inak nazvať, naozaj iba ich prisúdiť svätému Jozefovi, keďže vždycky sa diali mimoriadne veci v stredu, kedy si osobitne uctívame svätého Jozefa. Preto by som chcel všetkých vás teraz pozvať k tomu, aby tí, ktorí budete chcieť, sme sa zasvetili, pripravili na zasvetenie svätému Jozefovi. A teraz si povedzme, čo to vlastne je. Zasvetiť sa znamená patriť. To znamená, že ja si tohoto svetca veľmi uctievam a to znamená, že cez jeho príhovor a cez jeho čnosti a cez jeho duchovnú prítomnosť, cez jeho duchovné vedenie chcem patriť Pánovi úplne. Väčšinou sa stretávam s tým aj tu na našom milom Slovensku, že ľudia si povedia, no, tak ja si vykonám tú 33-dňovú prípravu na zasvetenie, každý jeden deň viem, čo sa mám pomodliť, odmodlím sa tieto modlitby, príde 19. marec, potom vykonám modlitbu zasvetenia, že ju prečítam a poviem, som zasvetený svätému Jozefovi. Chcem povedať, že toto by bolo veľmi povrchné vnímanie. Príprava je na to, aby sme ho omnoho viacej a hlbšie spoznali, pretože ho veľmi maličko poznáme. A takisto potom máme ešte jednu vec a to je, že keď ho hlbšie budeme poznať, viac ho musíme milovať. A keď ho viac budeme milovať, my ho musíme poslúchať, lebo on bude chcieť čistiť naše duše, pretvárať ich, on bude chcieť ich úplne pozdvihnúť. A preto ten úkon zasvetenia, ktorý by mal prísť 19. marca, by mal byť to odovzdanie vôle. To nie je len formálna modlitba, to je odovzdanie vôle, ktoré začína, ktoré má pokračovať potom celý život, pretože my to nerobíme len formálne jedenkrát, ale my to robíme preto, aby sme celý život potom
nasledovali, poslúchali cez svätého Jozefa jeho príhovor, jeho rady, to, aby sme úplne patrili Bohu. Takže 19. marec by mal byť odovzdanie svojej vôle, náš úkon vôle v zasvetení, že chceme ho nasledovať až do posledného dňa nášho života, až do smrti. Chceme ho počúvať, poslúchať a cez neho sa o mnoho viacej priblížiť k Bohu. A ja by som mimoriadnym spôsobom chcel pozvať naozaj všetkých. A v prvom rade chlapov, manželov rodín, otcov, ale aj nás, kňazov. Chcem vám prehovoriť teraz do duše úplne priamo, chlapi. My máme veľké duchovné problémy s pýchou, my máme veľké duchovné problémy s neresťami, my máme veľké duchovné problémy s nečistotou, my máme veľké duchovné problémy s komplexami, my máme veľké duchovné problémy v našich manželstvách, v našich rodinách, aj na našich farách, v našich farnostiach a my si musíme povedať, my sami to nezvládame. A my veľmi potrebujeme teba, svätý Jozef, na to, aby sme sa dostali z našich nerestí, z našich vnútorných zranení, aby si nás pozdvihol o mnoho vyššie k Bohu, aby sme mali silu duchovnú, fyzickú, aj naozaj aj silu zabezpečovať aj naše manželstva, rodiny, našu farnosť, ale v prvom rade po duchovnej stránke, aby tam bola milosť Božia. Potom vyzývam matky rodín, staré matky. Nevadí, že svätý Jozef bol chlap, pretože svätý Jozef má veľký jemnocit a súcit so ženami, pretože on miloval svoju manželku Máriu a miloval ju takým spôsobom, akým si nevieme ani predstaviť. Takže samozrejme, že tento vzťah bol čistý, tento vzťah bol panenský a bola to čisto duchovná láska. Aby sme nedali priestor nejakým predstavám nečistoty, lebo my vieme, že Panna Mária bola panna pred pôrodom, počas pôrodu i po pôrode. No a preto aj vás, ženy, matky, staré matky, veľmi pozývam, aby čnosti svätého Jozefa jeho príhovor vás mohol veľmi pozdvihnúť a pomôcť vám vo vašej úlohe materstva, ale takisto aj vo vzťahu k vašim mužom, k vašim synom, vnukom. Toto je veľmi dôležité, lebo mnohé ženy túžia potom, aby ich muž našiel Boha, obrátil sa, dostal sa z nejakých nerestí a tak ďalej. Manželia, pozývam vás. Toto je jedinečná príležitosť, pretože polka manželstiev podľa štatistík dnes uzatvorených sa rozvádza a to je katastrofálna štatistika a my vidíme, sami na to nestačíme. Potrebujeme silu zhora. Je tu svätý Jozef, aby zachraňoval manželstva. Rodiny, pozývam vás. Potrebujeme ochranca rodín, ako svätý Jozef chránil rodinu. Dnes pred silami zla, pred silami neresti, pred negatívnym vplyvom z médií, pred negatívnymi, najrôznejšími duchovnými vplyvmi, ktoré idú na nás z každej strany. Pozývam aj vás, spolubratia kňazi, kedy sme v prvej línii duchovného boja, kedy cítime, ako veľmi musíme bojovať na našich farách o náš duchovný život, o to, aby sme sa nezapredali hriechu, o to, aby sme boli verní Bohu, o to, aby sme dokázali, aby Boh cez nás pôsobil na ostatných, aby sme dokázali prinášať obety za nás i za ľud. To nie je jednoduché. Každý kňaz vie, cez aké mnohé skúšky, úskalia, duchovné zápasy musí prechádzať. Potrebujeme svätého Jozefa. Pozývam naozaj všetkých. Je to jedinečná príležitosť. Chopme sa tejto ruky, lebo je to veľká láska z neba. Pozývam vás, tak ako je v latinčine ten krásny nápis a zvolanie ite ad Jozef. Choďte k Jozefovi. Choďte a zakúsite. Keď sa v žalme píše choďte a presvedčte sa, aký dobrý je Pán, tak choďte a presvedčte sa, aký dobrý je svätý Jozef. Je Božia prítomnosť vo svätom Jozefovi.
Takže pozývam vás k tomuto zasveteniu. Samozrejme, že nemôžeme z tohoto zasvetenia vynechať ani deti a mládež. A najmä povzbudzujem rodičov i starých rodičov, aby zobrali svoje deti, aj svoje dospievajúce deti, a aby im vysvetlili, pozvali ich k tomu, aké je veľmi dôležité, aby sme cez svätého Jozefa sa zasvetili úplne Bohu, pretože na malé dieťa aj na dospievajúcich ľudí, ktorí sú ešte krehkí, ktorí ešte nemajú vyvinutú takú rozlišovaciu schopnosť, dnes v tejto dobe prúdi tak nesmierne veľký negatívny vplyv, ktorý mnohých duchovne závadných vecí, ktoré môžu vlastne vidieť či cez mobily, či cez internet, či cez sociálne siete. Takže počítajme s tým, že deti a mladí ľudia sú teraz najviac ohrozenou skupinou, pretože už od malinkata sa vedie úžasný duchovný zápas za dušu každého jedného dieťaťa. Čiže, milí rodičia, starí rodičia, určite vám záleží na dušiach vašich detí. Zoberte ich do tohto zasvetenia a privedte ich k tomu, aby ste celá rodina naozaj od 15. februára do 19. marca trávili deň čo deň, aby ste poznávali svätého Jozefa o mnoho hĺbšie, aby ste ho začali o mnoho viacej milovať, pretože on veľmi miloval malého Ježiška a vlastne on veľmi miluje deti. Svätý Jozef veľmi miluje deti a vie sa o nich veľmi dobre postarať, vie im veľmi dobre poradiť, vie ich veľmi dobre duchovne pozdvihnúť. Takže aby deti viacej a viacej poznávali svätého Jozefa, približovali sa k nemu, aby ho o mnoho viacej milovali, a milí rodičia, starí rodičia, vyprosujte pre nich osobitnú ochranu, rozlišovanie pred všetkou duchovnou temnotou, pred všetkým, čo by sa chcelo negatívne zmocniť ich duši, ich myslí, aby zostali v milosti Božej. Veľmi vás prosím, ako kňaz, ako pastier vás prosím, bojujte za duše svojich detí a za duše svojich vnúčat, pretože ak nebudete bojovať vy, to, čo v tejto dobe žijeme, je, že sa ich zmocní ako taký vysavač, ktorý jednoducho len veľkým ťahom ťaha a ich duše, ich mysle, ich oči, ich zmysly i vtiahne do sveta, ktorý je aj veľmi negatívny, veľmi hriešný, kde sa môže potom rozvíjať neresť, kde sa môže potom usídliť kadečo, zakoreniť, a vlastne tam už ste dušu vášho dieťaťa prakticky dosť stratili, že sa dostáva potom do veľmi negatívnych vecí. Takže prosím vás, s veľkou láskou a s veľkou naliehavosťou bojujte za duše vašich detí a za duše vašich vnúčat, a teraz je ten čas, kedy vám to nebo ponúka, aby ste sa celá rodina zasvetili svätému Jozefovi. To vám veľmi prajem, to vám veľmi vyprosujem. Teda zostaňte s nami každý jeden deň, či už v online vysielaní našej farnosti alebo na facebookovej stránke našej farnosti budete môcť nájsť takýto audiozáznam modlitby, kde budeme svätého Jozefa viacej poznávať, milovať, budeme vzývať jeho pomoc, aby sme sa mu 19. marca s veľkou vervou, s veľkou rozhodnosťou i láskou zasvetili a cez neho samotnej Najsvätejšej Trojici. Amen.